Na Slovensku je množstvo atrakcií a zaujímavých miest. Avšak existujú tu aj zaujímavé miesta, o ktorých vie skutočne len málo kto. Preto vám teraz ukážem TOP 10 miest na Slovensku, o ktorých ste určite nevedeli. Uvoľnite sa a pozorne sledujte. 10. miesto, Demenovský jaskinný systém. Keď niekto povie slovné spojenie Demenovská ľadová jaskyňa, každý hneď prevráti oči. Veď to je už ohrané, povedali by ste si. Avšak nikto si poriadne neuvedomuje, že Demenovská ľadová jaskyňa, ako ju poznáme, je sprístupnená len z veľmi malej časti. Jej skutočne najzaujímavejšie miesta nie sú sprístupnené. 9. miesto, slovenské Rio de Janeiro. To, že máme na Slovensku sochu slobody, vie asi každý z nás. Nachádza sa predsa u nás, v Pezinku. Avšak vedeli ste o tom, že na Slovensku máme aj sochu Ježiša Krista, takmer rovnakú, ako stojí nad Riom v Brazílii? Aj keď táto atrakcia na rozdiel od ostatných nie je až tak neprístupná, vie o nej skutočne málo ľudí na to, že je tak mohutná. Nachádza sa na Orave nad obcou Klin a je tiaľ nádherný výhľad nielen na obec, ale aj na Oravskú priehradu či Roháče. 8. miesto, ľadová jama na Muráni. Ľadovú jamu síce pozná veľa ľudí, no v nej nebol takmer nikto. Neskutočná vzácnosť tejto jamy je, že tí, čo v nej boli, zistili, že sa v nej nachádza niekoľko rastlín a živočíchov, ktoré sú veľmi vzácne. Tieto rastliny a živočichy sú také fascinujúce, že sa ani nedajú popísať. Jama má viac než 30 výškových metrov s rôznymi odbočkami a bočnými chodbami. Jama sa na mnohých cestách rozdvojuje a zakrúca. 7. miesto, Kuchynská skala. Kuchynská skala, nazývaná aj ako Modranská skala, je obrovské skalné územie s mnohými skalnými útvarmi, ako je napríklad skalné okno, skalný hríb a mnoho ďalších zaujímavých útvarov. Nachádza sa od Bratislavy len niečo málo cez 20 km. Významná je svojou neskutočnou mohutnosťou a zároveň veľmi ťažkým prístupom, keďže na ňu nevedie žiadny turistický chodník ani iná cestička. 6. miesto, skala nad Hrdzavou dolinou. Hrdzavá dolina je jednou z najkrajších dolín na Slovensku, nielen kvôli mohutnému potoku, ktorý sa v nej nachádza, ale aj vďaka mnohým skalám, ktoré sa či už priamo v nej, alebo nad ňou nachádzajú. Celá táto dolina je vyhlásená za prírodnú národnú rezerváciu. Najviac fascinujúce je na skalách nad ňou to, že stoja len tak osamostatnene. Nad dolinou sa nachádzajú celkovo tri obrovské skaly a tá najväčšia z nich dosahuje výšku neuveriteľných 75 metrov, čo je približne ako menší mrakodrap. 5. miesto, zaniknutý lyžiarsky klub Koliba. Lyžiarsky klub Koliba obsahoval tri lyžiarske strediská v okolí Bratislavy. Jedno stojí na vrchu Kamzik s televíznou vežou, na ktorom sa kedysi nachádzal aj veľmi významný skokanský mostík. Ďalším sa nachádza nad Račou a posledný nad Svetým Jurom, v ktorom bol cvičný skokanský mostík. Momentálne nefunguje ani jedno z nich. Všetky sú momentálne zarastené. Najvzrušujúcejšie na objavovaní týchto zaniknutých lyžiarskych stredísk je to, že tieto svahy sa v dnešných horách dajú ešte nájsť a dokonca ak by ste sa posnažili a popatrali v starých mapách, podarilo by sa vám nájsť aj pozostatky z vlekov či lanoviek. Keďže ja som milovník lyžovania a taktiež zaniknutých miest, bol som sa tam pozrieť. Nejaké fotky momentálneho stavu som na internete našiel, avšak text skoro žiadny. Každopádne, ako som len mohol, hľadal som na internete o týchto lyžiarskych strediskách, ako sa len dá, no nič som nenašiel. Aj toto je dôkaz, že o týchto miestach vie len málo kto. Jeden z reprezentantov, Doubek, patril medzi menej úspešných pretekárov dnešného skokanského podujatia. 4. miesto, jaskyne v Malých Karpatoch. Ďalšou zaujímavosťou sú jaskyne tu, priamo pri nás. Asi každý pozná jaskyňu Driny pod veľkým kopcom Záruby. Avšak okrem tejto máme u nás v Karpatoch ešte približne 65 ďalších jaskyň.
A slovom jaskyňa nemyslím len akýsi previs, štôlňu či pár metrovú dieru pod skalou. Slovom jaskyňa myslím veľký krasový jaskynný systém. Najviac jaskyň je v tzv. Plaveckom krase, v ktorom sa nachádza už aj spomínaná Kuchynská skala a je zhruba 20 km od nás. V tomto krase sa nachádza približne 38 neobjavených jaskyň. Tretie miesto, zraz Poludnica. A poďme sa pozrieť k jednému z najkrajších miest na Slovensku, ktoré som vám chcel ukázať už od začiatku. Je to Poludnica, okraj Muránskej planiny. Keďže má tento zraz 600 výškových metrov, tak tam v živote takmer nikto nebol. A práve preto sa poďme pozrieť na tento zraz. V tomto zraze sa nachádza nespočetné množstvo rôznych skalných útvarov, zaujímavých miest a to už ani nehovorím o jaskyniach. Žiadna z týchto jaskyní nie je sprístupnená pre verejnosť, najmä preto, lebo je tak neprístupná, že by sa tam dalo dostať ledatak helikoptérov alebo horolezectvom. Druhé miesto, zakázané štíty Ždiarská vidla a Havran. Ždiarská vidla a Havran je mohutný dvojkopec nad dedinkou Ždiar. Nachádzajú sa v Belianskych Tatrach, ktoré sú jedinými Tatrami na Slovensku, ktoré sú kvôli ich ľahko zničiteľnému povrchu totálne zneprístupnené. Nachádzajú sa kúsok na východ od Vysokých Tatier. Ždiarská vidla má výšku až 2142 metrov nad morom a Havran až neskutočných 2152 metrov nad morom, čím sa vytýčili do rebríčku najvyšších kopcov na Slovensku. Žiadne chodníky na tieto hory nevedú a preto je výstup ešte nemožnejší. Prvé miesto, zaniknutý tunel pod Dielikom. Kde začať? O tomto tuneli by sa dalo rozprávať, hádam až do rána. Každopádne je to celkom obľúbená, aj keď málo známa turistická atrakcia. Tunel je uzavretý veľkými mrežami a najzaujímavejšie na ňom v súčasnosti je, že polovica tunela je zatopená. A nie len to. V tejto vode sa nachádza množstvo sladkovodných rýb, ktoré tam celoročne žijú a niektoré z nich sú aj zákonom chránené. Tunel nebol nikdy spojaznený, aj keď za vojnových čias mala tadiaľ viesť tajná železnica. Tunel má viac ako 2000 metrov. V 70. rokoch dokonca chceli z tunelu spraviť protiatómovú skríž. Nakoniec v roku 1997 však tunel označili ako chránený objekt. Do komentárov určite nezabudnite napísať, ktoré z týchto miest sa najviac páčilo vám. Pokiaľ sa vám tento štýl videa páči, prosím video zdieľajte alebo mi dajte like. A ak ste tu noví a toto je prvé video, ktoré odo mňa vidíte, prosím kliknite na odber pre ďalšie videá.